Práve vaše mesto navštívil svetoznámy cirkus Humberto. Hinka navrátila s účasťou našich a medzinárodných artistov. Pod šapitou cirkusu Humberto uvidíte špičkový program plný napätia a zábavy. Medvede na skyboarde, ekvilibrista Hinek Navrátil junior, drezúra afrických slonov, tanec hula hoop Jozefína Cecília, drezúra cyperských a kamerunských kôz Vašku Humberto, balans na Washington trapéz Antonio, drezúra zebier a poníkov Hinek Navrátil junior, žonglérka Stefany, drezúra tiav Hinek Navrátil, vzdušná akrobácia na lietajúcich remeňoch Ludvík, veselá drezúra kráľovských pudlov Zdena Humberto, akrobati na nožnom rebríku skupina Navrátilovi, ušľachtilé kone a lamy, nožný žonglér Ludvík. Celým programom vás bude baviť náš klaun Mr. George. Spoznajte viac cirkusového umenia. Navštívte naše zoo, pričom vaše deti majú možnosť povoziť sa na poníkoch a ťavách. Na reklamných paneloch nájdete informácie o začiatkoch predstavení. Tento pestrý medzinárodný program a ešte o mnoho viac prežijete v svetoznámom cirkuse Humberto, na ktorý vás srdečne pozýva